finančníčky vo vysokom postavení sa zo dňa na deň stala cestovateľkou. Študovala v čilskom Santiagu, precestovala všetky krajiny Južnej a Severnej Ameriky, Áziu i Filipíny. Srdce jej ukradla Kolumbia a žila v džungli v osade s indiánmi. Na známej sociálnej sieti píše: "Nie každý je ochotný zahodiť istotu, peniaze a vidinu dokonalej budúcnosti. Nie každý začne žiť odznovu narodený v džungli len preto, že to tak sám chce." Mojím dnešným hosťom je Monika Babčanová. Moni, vítaj. Dobrý deň, ahoj. Ahoj. Aké to je žiť tak, ako ty sama chceš a predovšetkým prekonať strach z toho neznámeho, urobiť ten krok do toho neznáma, opustiť všetky istoty? Tak samozrejme, chce to určitú dávku dobrodružstva v sebe. Mm-hmm. A vlastne nie každý je možno na to zrodený, aby zažíval také dobrodružstvo každý deň ako ja, takú v podstate neistotu. Ale mne to tak vyhovuje. Ja práve nemám rada stereotyp a vlastne aj v tej predošlej práci, ktorú som aj vyštudovala, ktorej som sa venovala, vlastne v auditorstve som ako keby dosiahla to, čo som chcela a už som bola celkom naplnená a stále mi chýbalo ešte niečo iné. A už v podstate som cítila, že potrebujem zmenu, lebo človek sa stále pohyboval v určitom okruhu ľudí, oblasti a keď ste v takom kruhu, tak potrebujete radikálnu zmenu. A ja som ju urobila. To bola teda radikálna zmena. Uh-huh. Ako si sa dostala žiť s indiánmi? Myslím, že ja nemôžem možno povedať, že to bola náhoda. A koľko to bolo? Ako dlho? Áno. V podstate ja som sa vybrala, som si dala prestávku v kariére. Myslela som si, že to bude prestávka. A išla som do Južnej Ameriky. A to z dôvodu španielčiny. Uh-huh. Pretože celá Južná Amerika takmer hovorí po španielsky. Ja som sa ju predtým sama učila, ale využila som ten čas. No a úplne náhodou, alebo osudovo som prišla až do poslednej krajiny Kolumbie. Uh-huh. A tam som stretla miestneho indiána, ktorý bol na štúdiách v Medellíne a v podstate som ho poprosila, či by ma zobral do Amazónie, pretože on odtiaľ bol. Áno. Nebála som sa, každý sa spýta, že či som sa bála. Bola si sama. Bola som sama, ale práve už v tej Kolumbii počas cesty som spoznávala mnoho cestovateľov a aj do tej Kolumbie som šla s určitým zámerom dobrovoľníctva učiť angličtinu v tých konfliktných zónach na jednej škole, kde som vlastne poznala jednu Suzy, Angličanku, a ona v podstate potrebovala odísť do Európy a namiesto nej som jej chcela trošku pomôcť. Ale skončila si v džungli v osade. To áno. Aký dlhý čas si tam žila? Aké to bolo? Na začiatku som tam bola, ja sa tam v podstate stále vraciam a som za to vďačná, že mám takú príležitosť. Ale na začiatku to bolo cez 2 mesiace, 2,5 mesiaca. Súvislé. Súvislé. V podstate ja som sa snažila pozorovať ten každodenný život miestnej komunity týchto indiánov a snažila som sa okúkať, ako žijú, ako majú také každé, ako si vedia poradiť s tými dennými vecami. Aký je ten každodenný život? V čom je odlišný, samozrejme radikálne od nášho, ale v niečom tom, v čom teba výsostne, čo ťa zaujalo? No určite každý má svoje problémy, aj oni riešia svoje problémy. Záleží, v akej oblasti ako je to ďaleko od civilizácie. Táto oblasť bola tak mierne, že mali kontakt s civilizáciou, takže vlastne určité výdobytky civilizácie mali, ale v podstate bolo to veľmi obohacujúce v tom, že žijú viac spojení s prírodou. Mm-hmm. Takže na raňajky, vlastne tá džungla vám dáva kopec zdrojov, vitamínov, stravy, avokáda, manga, všetko to vám rastie za domom. Mm-hmm. Preto vlastne, keď som vstala, tak sa ma iba pýtali, že či chcem na sladko alebo na slano raňajky. A to znamenalo, že buď to bude avokádo, alebo to bude na sladko miestna Nutella z kaká vyrobená. Mm-hmm. Takže vlastne bolo to veľmi, veľmi zdravé. Uh-huh. A čo ma prekvapilo, ja som si pôvodne myslela, že ľudia, ktorí nemajú vlastne tie materiálne hodnoty, tak zjedia hocičo.
Ale oni ma učili, Monika, nejedz cukor, musíš už sladiť iba týmto. Dávali mi cukrovú trstinu a vlastne výrobky vyrobené s ňou, rôzne sladidla, náhrady, ktoré oni majú. A živia sa väčšinou rastlinnými? Áno, meso málo. Už v týchto oblastiach jedávajú skôr ryby a rýžu. Je to dosť taká jednotvárna stráva. Ja predtým, keď tam idem, tak viem, že budem proste mesiac na rybách a rýži. Ak chcete schudnúť, choďte tam, pretože je to veľmi dietná stráva. Mm-hmm. Ale v podstate máte mnoho, vlastne v tom avokáde máte tuky zase a ano. Vlastne tie iné veci vám nahradia zase tú rozmanitosť. Jasné. Mm-hmm. Ty si tam vlastne našla aj inšpiráciu na svoje ďalšie podnikanie, aj keď sa nechcem v tejto chvíli, mm-hmm. možno sa ešte k nemu dostaneme podľa mm-hmm. času, ale zaujíma ma, pretože sme v relácii o ženskej kráse, aké boli tie indiánky, či sú naozaj krásne, čím sa mm-hmm. krášlia ženy, mm-hmm. ktoré nemajú k dispozícii všetky tie výdobytky, ktoré ano. Máme my. A vôbec, kde ťa zaujali ženy? Čo nás spája všetky ženy na celom svete a v čom mm-hmm. sme odlišné? Tak okrajovo v podstate aj to moje podnikanie trošku súvisí s krásou, tak, mm-hmm. tak stručne poviem, že tým vlastne denným pozorovaním života indianskej komunity som videla, že oni zbierali nejaké plody stromov, volá mm-hmm. sa tagua, mm-hmm. tento orech. Je to orech, ktorý je chemickým zložením, trvácnosťou, farbou pripomína slonovinu zvierat. Mm-hmm. Preto je to vlastne 99% náhrada slonoviny. Mm-hmm. A ja som sa zaujímala, že na čo to zbierajú. Tie ženy nosili také jednoduché ozdoby, šperky. Oni vlastne, Indiani, aj veria, že tieto šperky z tohto prírodného materiálu ich ochraňujú. Mm-hmm. Oni aj praktiky určité vlastne vkladajú, vlastne veria, že do toho vkladajú energiu a že ich to potom chráni. Ale u nás by sa nenosili takéto hippie alebo také moc jednoduché ozdoby, uh-huh. tak ja som sa zaujímala, že ako sa to dá spracovať, čo sa s tým dá robiť, ako sa to dá farbiť. Uh-huh. A vlastne, keďže to bolo všetko čisté, prírodné, žiadne umelé, tak som si na skúšku zobrala vlastne so sebou a som sa od nich učila vlastne, vlastne technologické spracovanie a potom som si zobrala domov. A keďže sa to všetkým páčilo, tak som sa rozhodla v tom pokračovať a v podstate začala uh-huh. som vyrábať takéto šperky z rastlinnej slonoviny. No a samotné krášlenie žien, áno. indianok, aké sú? Späť aj k tým ženám, no prirodzene krásne, samozrejme, ano? Však v podstate aj svetové súťaže krásy častokrát vyhrávajú Brazílčanky, Juhoameričanky, Kolumbíčanky. A to je možno, že aj možno dnes som tak ráno uvažovala, že možno je to aj spojené s tou stravou, pretože mm-hmm. tam majú toho avokáda, ovocia, zelení, takže tá pokožka hýry akože proste je krásna. Častokrát nádherná pleť. A potom už samotné, a možno, že takisto aj možno aj tou spleťou miešania rás, lebo mm-hmm, tam sú zmiešaní, a hlavne Kolumbia, čím idete z juhu na sever v Južnej Amerike, tým viac sa menia tí ľudia od belochov, indiánov až po černochov. A vlastne mm-hmm. Kolumbia je krajina, kde ja som zrazu nevedela, že kde som. Som na Kube, kde už boli aj vlastne takéto národnosti, alebo som ešte tam vidíte aj čistého indiána, aj mm-hmm. čistého belocha, aj černocha. A v podstate možno aj tým miešaním ráz. A aby som sa vrátila teda k tej kráse, tak samozrejme, že mne sa čistá krása tej indiánky veľmi páči, mm-hmm. ale ešte tie indiánky, ktoré sa o seba aj trochu viac starajú, tak určite sú ešte krajšie. No a to vlastne... Aj si niečo mm-hmm. Odkúkala, nejaký typ, mm-hmm. ktorý by si mohla túto ponúknuť našim ženám? Taký nejaký úplne konkrétny ma teraz nenapadá. Ja si pamätám ešte, keď som bola prvýkrát v džungli a bol to taký kmeň, ktorý nemal veľmi stret s civilizáciou, tak mi prvýkrát povedali, keď som sa ich pýtala, čo uh-huh. vám môžem priniesť na budúce, uh-huh. čo vám pomôže. Lebo totiž to oni potrebujú z civilizácie nakupovať napríklad háčiky na lovenie rýb, udice a takéto veci, ktoré im uľahčia život. Predsa už nebudú vlastne žiť v takom odtrhnutí od civilizácie. Ale pre ženy chceli zrkadielka a nožničky, pretože oni si stále vlastne strihajú vlasy a ofinu chrupom z pirane. Totižto tá piraňa má veľmi ostré zuby mm-hmm. a vlastne oni nemajú nič také ostré, čím by ten vlas rozumiem. Zostrihli, takže vlastne robili to týmto. A potom napríklad mala som možnosť účastniť sa miestnej svadby.
A ako vyzerá miestna svadba z takého duchovného hľadiska? Táto svadba nebola až úplne v tej džungli, bolo to tak na hranici, teda bola taká zmiešaná, že tak na poli taká aj nám prístupná, že bola veľká ceremónia a proste sa tancovalo a oslavovalo a mali aj nejaké kvázi prírodné koláče a takéto. Ale čo mňa zaujalo, tak vlastne deň pred svadbou tá mama si chcela zafarbiť vlasy. Tak vlastne nás poslala, mňa s jej vlastne deťmi sme šli nazbierať také zvláštne plody stromu, ktoré vyzerali ako kiwi, alebo ako hruška, ale proste bolo to na strome, na palme a my sme jej nazbierali toto ovocie, neviem už, ako sa to volalo. Malo to hnedú farbu? Áno, no malo to takú šupku, ako má kiwi a vo vnútri to bolo veľmi silno hnedé a to sa používa na farbenie vlasov. Totiž to vlastne ona už mala asi tak 60 rokov a už je mala troška šedivé tie vlasy a jej muž, ja som obdivovala, že muž sa na to dá, tak ten jej muž ju postavil na takú kvázi stoličku a ju farbil. A ju farbil, jej to nanášal. Ja keď som to videla, tak mala aj na čele troška toho, tak som hovorila, že to je musí zotrieť, aby nemala na druhý deň aj na čele trochu toho. Takže vlastne oni si pomáhajú tými prírodnými surovinami. Prostriedkami. Ty keď si tam, ako žiješ tie 2 mesiace? Čo sa týka tej starostlivosti o seba? Áno, no tak určite tá je jednoduchšia. Ja si tam, ja už mám také svoje vychytávky, ktoré si nosím. Jednak na protislnku 50-ku používaš. V aquafluid, alebo v podstate také výrobky, ktoré sú aj priedušné, ale ktoré ma aj vedia chrániť a to sa treba aj častejšie tam nanášať, lebo tam je veľmi silné slnko. A tam je hygiena veľmi jednoduchá, ale ja mám také svoje obľúbené, že vždy si nosím nejaké veľmi dobré luxusné mydlo, alebo nejaké takú vec, ktorá aj v tej, keď ste niekedy v takom skromnom vlastne prostredí, ale privoniete niečomu takomu lahodnému, tak sa tak cítite. Luxusne. Hej, takže ja už mám také svoje čerešňové, alebo cherry blossom vlastne také svoje vychytávky a tie mi aj vždycky pripomenú po tomto období, aj keď som doma a privoniam si k tomu, tak viem, že to používam na cestovanie a sa tak trošku prenesem do toho, do tej džungle. Do toho obdobia, do tej džungle. Áno, áno. Ja mám toľko otázok, ale bohužiaľ máme tak málo času, že aspoň ešte na záver posledná otázka. Čo ťa naučili vnútorne? Čo keď si napríklad z dole tuto, tak si spomenieš povedzme na tých ľudí, v čom majú silu? Určite prvé ma napáda skromnosť možno a súvisí to aj možno s tou ekológiou, o ktorej sa teraz veľa rozpráva. Aj k ním sa to už dostalo, pretože my ich po vodách posielame všetky tie plastové fľaše, ktoré oni ani nepoužívajú, ale oni tam pristanú. Záleží v ktorej časti džungle, ale keď som bola naposledy v pacifickej časti, to je vlastne, vyzerá to tam úplne rovnako ako v Amazonii, tak po jednodňovom výlete sme mali prísť v krásnej zátoke pri oceáne Pacifiku a ja som sa tam chcela okúpať, ale tam boli nanesené toľko odpadkov. Takže vlastne určite menej míňam. Vždy viac rozmýšľam, čo nakupujem a či to potrebujem. Pretože oni toho toľko nemajú. Oni majú možno 4 trička a až keď sa im zničia, až potom si zadovážia to nové. Ďalšie nové. A v podstate nepotrebujú. A ja v podstate, keď som tam, tak nemám toľko toho. Mám jeden pekný top, mám jedny pekné šaty, ale ostatné, a ešte musíte mať variabilné, aby sa dali obliezť aj na pláž, aj na večer. Takže v podstate je to taký rešpekt asi viac k tej prírode. A k zemi ako takej. A k zemi ako takej, že oni to v podstate veľmi vnímajú a dodržujú. Musím povedať, ja vidíte, tu máme na stole šperky, že všetko, čo máš na sebe, je tvojej vlastnej výroby. Ano. Si sa posunula už tam, že vlastne robíš aj takéto krásne veci. Ale to snáď niekedy opäť na budúce. Ďakujem veľmi pekne a nech sa darí. A ja ďakujem za pozvanie.